povedať alebo hovoriť, povzbudiť vás z Božieho slova, že ako poznám, že Boh hovorí v mojom živote. Ako to rozpoznám? Že Boh hovorí v mojom živote. Ja by som vás chcel niečomu dneska vyučiť, aby si vedel rozoznať, haleluja, že kedy Boh ku tebe hovorí a hovorí ku tebe Boh stále, ani si to neuvedomuješ, Boh ku tebe hovorí stále, ale skutočne veľa ľudí povie z kresťanov, ku mne Boh nehovorí. Ku mne Boh nehovorí. A možno k inému áno, ale ku mne nie. Málo kedy začujem jeho hlas. Ku mne Boh nehovorí. Ale chcem ti povedať, že to nie je pravda. To nie je pravda. Boh ku tebe hovorí. Halelúja. Len ty musíš vedieť, halelúja, lebo sú také dva spôsoby a ja dnes budem rozprávať o dvoch spôsobov, ako Boh hovorí k človeku. Halelúja. Ja viem, že veľa ľudí chce, aby človek počul, aby videl aniela, aby prišiel cez sen, aj to môže byť. Aby prišlo nejak nadprirodzene Boh do tvojho života a aby si počul jeho hlas a ty vieš, že teraz Boh ku tebe prehovoril. Ak toto chceš, musí nasledovať prvá vec. Ak chceš, aby osobne ku tebe Pán hovoril, musíš prijať to, bratia a sestry, o čom budem rozprávať v tej prvej veci. Pretože je hrozné, keď Boh mlčí. Je hrozné, keď Boh nehovorí k ľuďom. Halelúja. Halelúja. Je hrozné naozaj, napríklad, keď sa modlíš, alebo robíš veci a myslíš si, že kde je Pán. Toto sa presne stalo, prečítajme si, halelúja, 1. kráľovská 17. kapitola, 1. kráľovská 17. kapitola, prečítam 27. 28. verš. A tam bol Eliáš na hore Karmel a boli tam aj Bálovi proroci. A najprv Eliáš nechal, aby Bálovi proroci volali k Bálovi. Aby zostúpil oheň z neba. A poďme prečítať toto, ak som si to dobre napísal. 17. kapitola, 1. kráľovská 27. Zle som si to napísal. Príbytku Jež skrysi vdovy. Dobre, poviem to so svojimi slovami, lebo viete to slovo. Viete, čo sa tam stalo? Halelúja. Mal sa dokázať, že ktorý je ten pravý Boh na hore Karmel. Postavili tam oltár a Eliáš najprv nechal Bálových prorokov, aby volali k svojmu Bohu, aby prišiel oheň z neba na ten oltár, halelúja, ktorý oni tam dali tam aj obeť. Od rána do 12. volali, modlili sa, kričali na Bála, oheň neprichádza. Potom, čo urobili, Eliáš sa im začal posmievať a hovorím, kde je váš Boh? Kde je váš Boh? Nepočuje? Spí? Kde je váš Boh, keď vy na ňoho voláte? Viete, čo začali robiť? Rezať sa. Halelúja. Píchať sa, rezať sa s nožami a volali, zostup, zostup. Halelúja, ale nič. A Eliáš len zavolal a zostúpil oheň. Halelúja, všetci poznali vtedy, že Hospodin je pravý Boh. Halelúja, ale vidíme, že naozaj je hrozné, keď Boh mlčí. Keď ty hovoríš, alebo ty voláš na Pána a teraz Boh mlčí. Ale ja ťa chcem naviesť na ten prvý bod, kým pôjdeme, dám ti otázku. Podľa čoho spoznáš, že Boh ku tebe hovorí? Podľa čoho? Môžete mi odpovedať? Kedy vieš, podľa čoho Boh ku tebe hovorí? Myšlienkou? Cez brata? Ďalej? Amen. Ďalej? Skrze slovo? Môžeme povedať skrze svedomie? Amen. Skrze intuíciu, skrze ducha? Ale keď nehovorí, ukážem vám vlastne, že čo je to dôležité, bratia a sestry. Ukážeme si jedno slovo. Teraz vám poviem nejaké slovo, ktoré je neznáme. Konsolidácia. A týmto slovom, neviem, či si sa stretol, ale keď ideš berať požičku, zobereš prvú, v bankovnici to používajú. Zobereš prvú, nestačí ti. Zobereš druhú, nestačí ti. Zobereš tretiu, nestačí ti.
A potom, keď ideš, dajme tomu po tretej do banky, tak ti povie tá, ako by sme ju nazvali, tá pracovnička, tak dobre, skonzolidujeme to, to znamená, konsolidácia znamená, že dáme to do jedného všetkého. Spojíme tieto tri úvery, ja vám vypočítam takto úrok a budete platiť menej a budete mať len jednu pôžičku. To je tá konsolidácia, že ono to všetko takto to spojí. Aleluja. Do jednej. Možno sa ti to stalo už, možno už vieš, že o čom hovorím. Ale, bratia a sestry, viete, ako v starom zákone rozprával Boh? Skrze koho? Skrze prorokov. Aleluja. Skrze anielov. Aleluja. Skrze autority, ako bol Mojžiš a tak ďalej. Ale v novom zákone, poďme si prečítať Židom, 1. kapitola. Židom 1. kapitola od 1. verša až do 3. budem čítať. Kým za dávnych a mnoho raz a mnohým spôsobom hovorieval Boh otcom v prorokoch, za týchto dní posledných nám prehovoril v synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého, skrze ktorého učinil aj veky, ktorý súc od bleskom jeho slávy a obrazom jeho podstaty a nesúc všetko slovo svojej moci a učiniaci skrze samého seba očistenie od našich hriechov, posadil sa po pravici veličenstva na vysostiach. Ja tu vidím, bratia a sestry, v prvom verši tú konsolidáciu. Najprv hovoril skrze prorokov, skrze anielov, ale teraz v posledných dňoch všetko to dal do jednej kopy a prehovoril k nám v synovi, v Ježišovi Kristovi. Haleluja. Takže Ježiš ku tebe prehovoril skrze slovo Božie. On to dal čierne na bielom a ku tebe neprehovoril len nejaký pastor alebo nejaký prorok, ale on ti doniesol samotné slovo od Ježiša Krista. Ježiš ku tebe prehovoril, toto je tá konsolidácia, že spojil to všetko do jedného a teraz je otázka, či ty si vážiš to, že Ježiš Kristus dal ti slovo, dal ti evanjelia a Boh ku tebe môže hovoriť teraz skrze evanjelium každý deň. Ja ti poviem jednu vec. Haleluja. Ak sa v tomto nevycvičíš a neporastieš v tomto, čo sa týka evanjelií, čo sa týka toho, čo Ježiš hovoril v Božom slove, ak ty v tomto neporastieš a nedáš to hlboko do svojho srdca, Ježiš ku tebe nebude hovoriť, bude mlčať. Ty sa najprv musíš vybudovať skrze slovo, skrze evanjelium, ktoré Ježiš už povedal. Ktoré povedal, aby ty si to začal žiť vo svojom živote. To znamená mnoho raz a rozličnými spôsobmi. Voľa, kedy Boh hovoril. Ale teraz prehovoril k nám synovi. Nehovorí ku tebe Boh? Začni čítať evanjelia. Či nebude hovoriť ku tebe Ježiš? Haleluja. A keď tie evanjelia, ktoré ty čítaš a žiješ to, dávaš to do svojho života, vtedy príde posun a Boh ku tebe bude hovoriť ďalšou vecou, o ktorej budem hovoriť, aby teba samotného si Boh použil. Ale najprv je to, aby ty si tieto evanjelia, toto Božie slovo, listy apoštolov vkládal do svojho srdca a aby si to vedel žiť. Ale pozor, bratia a sestry, nielen vedieť. Potrebujeme to žiť. Veľa kresťanov majú poznanie, získali poznanie od slova, od evanjelií, od listov apoštolov. Poznanie prijali. Ale keď treba, príde nejaká krivda a keď treba odpustiť, tá neodpustí. Bude Boh ku tebe hovoriť? Ako to, že keď ty vieš a ty pôjdeš k pánovi, páne, nehovoríš ku mne? Ako má ku tebe hovoriť, keď ty si neodpustil? Veď Božie slovo hovorí, aj podobenstva dáva Ježiš, aby si odpúšťal. Aby si mal vzťahy v poriadku. Aleluja. Takže toto slovo ku tebe kto prehovoril? Ja? Nie Ježiš, ktoré ty čítaš v evanjeliách.
A keď v tomto si silný a máš pevný základ, na základe toho Boh môže potom hovoriť ku tebe ďalej. Haleluja. Ale keď my ignorujeme Božie slovo, keď my ignorujeme to, čo Ježiš povedal vo svojom slove, ako Boh k nám môže hovoriť viacej? Preto my musíme milovať Božie slovo, musíme milovať to, že Boh k nám prehovoril v synovi a my toto slovo milujeme a žijeme podľa toho. A na základe toho potom Boh si ťa vie použiť viac a viac. V starom zákone, tak ako som hovoril, prvými ľuďmi hovoril samotný Boh. Napríklad Adam a Eva. Tam nebolo Božie slovo. Tam prišiel Boh a hovoril k ním. A potom sa to písalo. A nám to zanechali. K Abrahamovi. Abraham mal Božie slovo? Nemal. Prišiel samotný Boh a hovoril k nemu. K Lotovi prišli anieli. Vyviedli ho zo Sodomy a Gomory, pretože nebolo Božie slovo. K Mojžišovi v tvárou v tvár s ním rozprával Boh. Toto hovorí Božie slovo a Mojžiš začal písať. Prvú Mojžišovu, druhú Mojžišovu, tretiu Mojžišovu a zanechal nám tú Tóru, zanechal nám tú Božie slovo. Halelúja. Ale potom už ďalej nehovoril Boh v tvárou v tvár, ale posielal aj anielov. A potom na konci vyvolil si prorokov. Dával im sny, dával im videnia. A skrze prorokov hovorili, haleluja, proroci k ľuďom. Haleluja, napríklad Izaiáš. On vedel, že aj hľa, panna, počne a porodí. Haleluja, v Betleheme. A dajú mu syn, dajú mu meno Emanuel. Izaiáš, ktorý možno bol 700 rokov pred Kristom, on už to videl, videl tú dobu, videl, že Ježiš príde, že sa narodí Mesiáš. Haleluja. Takže Boh hovoril skrze prorokov. Ale prišiel čas, bratia a sestry. Ja vám poviem, viete, aký časový úsek je medzi Malachiášom a Novým zákonom? Lebo Malachiáš, ako sme čítali, je posledná kniha. A potom prichádza hneď Matúš. Koľko je, aký časový úsek od Malachiáša po Ježiša, kým prišiel Ježiš? Biblickí vykladači vykladajú 400 rokov. 400 rokov. Halelúja. Kým prišiel Ježiš, Kristus, to nebolo tak, že 20 rokov, že bol Malachiáš a už prišiel Ježiš. 400 rokov. Halelúja. A 400 rokov Boh mlčal. Nedal iného proroka. Halelúja. Nedal iného proroka takého, ktorý by bol zapísaný, halelúja, v Božom slove. A Boh mlčal. Ale tie slova sa naplnili. Prišiel Ježiš, narodil sa, vyrástol a zanechal nám tu, bratia a sestry, halelúja, svoj život, svoje evanjelia, svoje reči, ako my máme žiť. A teraz ja sa ťa opýtam, nehovorí ku tebe Boh? Nehovorí ku tebe Boh. Keď on nám tu zanechal svoje slovo, on tu vyrástol, on prišiel kvôli tebe, kvôli mne. Haleluja, dal, aby prišiel Matúš, Lukáš, Marek, Ján. Zapíšte tieto veci. Duch Svätý im diktoval, čo Ježiš povedal na tejto zemi. A dnes, keď ty čítaš Božie slovo, nehovorí ku tebe Boh? Či nehovorí, haleluja, nepýtaj sa, na veci, ktoré sú už napísané v Božom slove. Nepýtaj sa. Halelúja. Mám ukradnúť? Páne, môžem. Veď je už to napísané, nepokradneš. Halelúja. Nepýtaj sa, mám ísť do krčmy? Nepýtaj sa. Ježiš nešiel do krčmy. Už len na základe toho vidíš a ty povieš, že nehovorí ku tebe Boh. Hovorí ku tebe Boh. Lebo ty poznáš Božie slovo. Halelúja. A ja ti chcem ukázať potom v tom druhom bode, kde Pán chce hovoriť potom do tvojho života. Ale je veľmi dôležité, aby v tomto, bratia a sestry, halelúja, sme sa vedeli naozaj uceliť, aby naše základy v evanjeliách a v to, čo Ježiš povedal, aby bolo zarité hlboko v našich srdciach a aby sme to žili. Halelúja. Takže nemôžeš povedať, ja neviem. Halelúja. Vieš, pretože máš Božie slovo. Tak, ako ho mám ja. A viete na základe toho, prečo Boh ku mne hovorí? Na základe toho, pretože chcem žiť to, čo je v evanjeliách napísané.
A keď ty to žiješ, si poslušný tým slovám, ktoré Ježiš povedal, na základe toho Boh ku tebe bude hovoriť ešte viac a ešte viac. Halelúja. Ale keď ty už nechceš rešpektovať to, čo je napísané v Božom slove, Boh už ku tebe viac nebude hovoriť. Pozrite na Balama. V starom zákone prišiel Balak, poslal kniežata a povedal, doneste mi Balama, lebo viem, že ten človek, koho prekľaja, bude prokliatý. Nech príde, nech prekľaje Izrael. A Balam opýtal sa Boha. Mám ísť? A Boh mu povedal, nechoď. Išiel povedať, nejdem. Balak sa nevzdal. Ešte viac kniežata poslal, Mechbuterlove. Choďte za Balámom. Nech príde. Balam už sa nemal pýtať Boha. On zasa pýta, môžem ísť? A Boh mu povedal, choď. A on to bral za Božiu vôľu. Aj po ceste ide a oslica nechce ísť. On ju bije a pred ním aniel už s mečom. Halelúja, a chce zabiť Balama. Chce zabiť Balama. Lebo už Boh sa nahneval. Halelúja, na Balama, veď ja som ti povedal už prvýkrát. Teraz hovorím svojimi vlastnými slovami, že nechoď. Halelúja. A vieme, bratia a sestry, naozaj nechcem tento príbeh teraz rozoberať. Skutočne, keď Boh hovorí, nepýtaj sa. Veď ty už vieš. Veď ty už vieš. Ty len máš podľa toho konať, podľa toho robiť. A ja ti garantujem, že Ježiš Kristus ťa bude dvíhať. Ježiš Kristus ťa pozdvihne, dá ti viac Svätého Ducha. Haleluja. Miluješ evanjelia. Miluješ, že Boh k nám prehovoril. Nie v Mojžišovi, ale v Synovi. Že Ježiš nám tu zanechal cestu. Že Ježiš nám tu zanechal smer, ako my máme žiť. Haleluja. Miluj to. Haleluja, váž si to, vážme si viac. Ja si vážim Mojžiša. Vážim si Abrahama, ale vážim si viac Ježiša Krista. Haleluja, lebo doniesol nový zákon. Amen, haleluja, doniesol nové veci, bratia a sestry, do nášho života. Preto ja ťa povzbudzujem k tomu. Preto je hrozné. Poďme sa ešte pozrieť. 1 Samuelova, ešte raz, 3. kapitola, 1. verš. V tom čase Boh mlčal tak, že bolo vzácne počuť na Božie slovo. Eli tam slúžil a vôbec nepočul na Boží hlas. 1. Samuelova, 3. kapitola, 1. verš. A tu je napísané, a mladenček Samuel posluhoval k Hospodinovi pred Elim. A slovo Hospodinovo bolo vzácne v tých dňoch. A len málo kde mal niekto prorocké videnie. Halelúja. V tých dňoch bolo slovo Hospodinova vzácne. Len málo kto mal prorocké videnie, bratia a sestry. Boh mlčal. Halelúja. Eli nevedel, čo povedať, aj keď prahol ľud po Božom slove. Už Samuel bol iný. Halelúja. Samuel bol iný, pretože vyrástal, halelúja, a bol spravodlivý, bol čestný a na základe toho Boh mohol konať viac v jeho živote. Ja sa ťa opýtam, chceš Boha viac vo svojom živote? Ži tie evanjelia, ktoré Ježiš povedal. Ži. Žijme to. A uvidíte, že viac k nám Boh bude hovoriť. Viac si ťa bude používať. Halelúja. Ale ak dáme evanjelia na bok, halelúja, Boh bude mlčať. Boh nebude rozprávať. Prídeš za ním a nebude hovoriť ku tebe, pretože on už dal svoje slovo. A on chce, aby sme podľa toho slova, bratia a sestry, halelúja, žili. Amen. Halelúja. Takže, ty už vieš, halelúja, čo Boh ku tebe povedal. A teraz ti poviem jednu vec. Vieš, ako získať spasenie? Ako získaš spasenie? Skadiaľ to vieš? Halelúja. Amen. Od Ježiša Krista. Z jeho úst to vieš, že treba sa znovu zrodiť. To len pastori potom začali kázať, prijali zjavenie a začali rozprávať. Ale skade vieme? Čierno na bielom. Ježiš povedal zo svojich vlastných úst, kto mňa príjme, haleluja, bude mať večný život. Dobre,
Čo ďalej máme robiť? Keď si prijal Ježiša Krista, čo máš ďalej robiť? Čo hovorí Božie slovo a čo pokračuje ďalej? Medika v pani. Pokrstiť sa. Halelúja. Dáš sa pokrstiť. Skade to vieš z Ježišových úst? Pôjdete do celého sveta. Budete hlásať evanjelium. Tí, ktorí uveria, dajú sa pokrstiť. Halelúja. Skade to vieš z Ježišových úst? Halelúja. Takže Ježiš, bratia a sestry, halelúja, nás vyučuje. Kto založil cirkev? Ja, ty? Čia Božia vôľa? Keby sme to nenašli v evanjeliách, zabaľme to. Ale Ježiš povedal, ja si postavím cirkev. A brány pekelné ju nepremôžu. Ja si svoju cirkev budem čistiť. Posvetím ju slovom. Bude bez vrásky. Amen. Je to Božia vôľa? Ježiš hovoril o cirkvi. Máš chodiť do cirkvi? A teraz kresťania sa pýtajú, devla, mám ísť do zboru? Nemám ísť do zboru? Toto sa ideš pýtať? Veď Ježiš už povedal, cirkev je, on si postaví, ty máš chodiť do cirkvi. Boh ti neodpovie, to je napísané v Božom slove. Máš sa pýtať, pane, mám sa modliť? Veď Ježiš nás vyučil o modlitbe. Haleluja, on sa modlil sám. Sám nám šiel príkladom, preto ty sa máš modliť. Ty máš volať na pána. Haleluja. Dám ti otázku, máš čítať Božie slovo? Haleluja. Jeden učiteľ mi raz povedal v základnej škole, chcem, aby ste pochopili jednu vec a boli sme tam viacerí Romovia. Ježiš písal, keď doniesli hriešnicu k nemu, to bol doviaka brat, on bol učiteľ v základnej škole, určite ľubičania ho poznáte. Neviem, skade, ale asi čítal Božie slovo. A prišiel k nám, Ježiš písal, keď prišli po zemi, keď priniesli tú hriešnicu. Ježiš vedel písať, aj čítať. Ježiš bol vzdelaný, Ježiš bol vtesárom. Ježiš nebol hlúpy. Ježiš poznal celé písmo. A teraz, keď Ježiš poznal písmo, my nemáme čítať, nemáme poznať Božie slovo. Nemáš čítať Božie slovo, máš čítať Božie slovo. A rozpoznáš veci pre svoj život, haleluja, pravdu do tvojho života. Preto ty potrebuješ skutočne byť, haleluja, založený na tom, čo Božie slovo nám hovorí. Poďme teraz, Evanjelium Jana, na to staré miesto známe, prvá kapitola. Určite po niektorí viete, že čo je tam napísané. Ale tu poukazujem na to, že aké je to vzácne, že Ježiš je tým slovom. Takže čítam od prvého verša do tretieho. Alebo do štvrtého. Na počiatku bolo slovo. A to slovo bolo u Boha. A to slovo bol Boh. Tento slovo bolo na počiatku Boha. Všetko povstalo skrze neho a bez neho nepovstalo ani jediné z toho, čo povstalo. V ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí. Teraz 14. verš. A on to slovo stalo sa telom. Stanilo medzi nami. A hľadeli sme na jeho slavu, na slavu ako jednorodeného od Otca a bol plný milosti a pravdy. Haleluja. Bratia, sestry, to je veľká vec. Celý svet vie, že Ježiš prišiel. Haleluja. Ale pokrutili to. Pokrutili to opačne. Ale ty, keď vieš pravdu, že on, to slovo sa stalo telom, prišiel, chodil po tejto zemi a zanechal nám svoje slova. Haleluja. Obetoval sa za nás. Haleluja. Ako vieme, ako získať vieme odpustenie hriechov? Na základe slova. Pretože Božie slovo hovorí, ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nás očistil. Amen. Preto vieme na základe slova, ty sa vyuč v Božom slove. To slovo, haleluja, daj do svojho srdca aj na jednu z jednej veci, bratia a sestry, sa vystrihaj. Z jednej veci sa vystrihaj. Haleluja. Že skutočne, haleluja, si postavený teraz len na senzáciu. Z toho sa vystrihaj. Tam je pomazanie. Tam je viac pomazania. Teraz tam ideme.
tu je viac, Pán. A já vám poviem jednu vec. Keď prišiel Ježíš, poďme sa pozrieť na toto miesto. Viete, čo od neho žiadali? Znamenie. Oni chceli dôkaz. Oni chceli senzáciu a pritom toľko zázrakov urobil. Poďme Matúš 12. kapitola. prečítame. Matúš 12:38. Vtedy mu povedali niektorí zo zákonníkov a farizejov a povedali učiteľu, chceme od teba vidieť znamenie. Možno chceli nejaký zázrak. Možno chceli nejaké veľké veci. Aj ty možno, keď ideš k Pánovi, chceš, ja neviem, aké veľké veci. Teraz to príde. Teraz príde ten prielom. Teraz, ja neviem, uvidím anjela, alebo ja neviem. Nie, vybuduj sa v slovách Ježíša Krista. Počúvajte, čo teraz Ježíš hovorí ďalej, lebo toto je dôležité. Ale on odpovedal, riekol im, pokolenie zlé a cudzoložné. Vyhľadáva znamenie, ale nebude mu dané iné znamenie, iba znamenie proroka Jonáša. Lebo ako bol Jonáš v bruchu veľryby 3 dny a 3 noci, tak bude i syn človeka v srdci zeme 3 dny a 3 noci. Čo tým chce povedať? Vy tu hľadáte znamenie? Inakšie znamenie nebudete mať ako moju obeť. 3 dny budem v hrobe. Obetujem sa za vás. A vy chcete iné znamenie? Vy to nevidíte? Vy nevidíte kríž? Vy nevidíte, že Ježíš Kristus za nás zomrel? Aké znamenia chceme? Halelúja. Aké znamenia chceme? Veď my chceme čerpať z kríža. To je tá obeť. Ježíš im hovorí, na mňa pozerajte. Halelúja. Nebude vám dané iné znamenie. Halelúja. Moja obeť, to, že ja za vás zomriem. Bratia a sestry, ešte k nám nehovorí Boh? Hovorí k nám Pán. Halelúja. Hovorí k nám Pán a ukáže. Chcete znamenie? Halelúja. Chodíš do zboru. Máš znamenie, máš zjavenie o Ježišovi Kristovi. Čo ti treba viac? Máš Božie slovo. Vkladaš to do srdca, žiješ to. Čo ti treba viac? Nehľadajme len senzácie. Nehľadajme len tu a tu a tu. Práve takíto ľudia skorej padnú. Verte mi. Halelúja. Práve takíto ľudia skorej padnú. Ale keď ty si založený na Božom slove, žiješ to slovo, nepadneš nikdy. Pretože toto evanjelium, jeho slovo je nepohnutelné pre tvoj život a pre môj život. Poďme ďalej, čo im hovorí. Mužovia ninivčskí, niniveňania povstanú na súde s týmto pokolením a odsúdia ho, lebo činili pokánie na kázeň Jonášovu. Ideme ďalej, toto sme už rozobrali. Kráľovna juhu vstane na súde s týmto pokolením a odsúdi ho, lebo prišla z ďalekých končín zeme počuť múdro Šalamúnovu. A hľa, tu je viac ako Šalamún. Kráľovna k juhu, pravdepodobne Sibila, prišla vypočuť si múdro Šalamúnovu, lebo vedela. A on im hovorí, ja pred vami stojím. A hľa, tu je väčší ako Šalamún. A tu men ma na kamen. Vy ma nechcete? A hľa, tu je väčší ako Šalamún. Ježiš, syn Boží, k vám hovorí. A vy nechcete? Vy chcete znamenia? Ale nebude vám iné znamenie dané. Amen? To znamená, Ježiš k nám, bratia a sestry, hovorí. Dám vám otázku. Je väčší Ježiš ako Šalamún? Halelúja. Je väčší ako Šalamún? Ježiša máme počúvať. Na Ježišovu, halelúja, život máme pozerať. Čo je viac už ako obeť? Čo je viac ako to, že Ježiš Kristus ťa vyslobodil? Preto prvým základom sú, bratia a sestry, Božie slovo. A keď toto príde do tvojho života, nemusíš sa báť. Mnohokrát zbory majú veľké problémy. Lebo ľudia nie sú ucelení v tom, čo Ježiš Kristus povedal. Každý má svoje. Každý svoju myšlienku. Každý takto, takto, takto. Nie, uceľme sa v Ježišových slovách. Všetci. Všetci sa uceľme v Ježišových slovách. Žijme to. Halelúja. A Boh bude posúvať. Halelúja. Tento zbor, tvoj život ešte viac. Halelúja. Ale nie každý má svoju predstavu. Nie. Halelúja. Poďme podľa Ježišových slov. Halelúja. Stotožníme sa s Ježišovými slovami. Halelúja. Napríklad rodičia.
Rodičia, bratia a sestry, cti si otca i matku svoju. Teraz? Kto to povedal? Halelúja. Vzťahy a tak ďalej. Potrebujeme sa modliť? Nie, potrebujeme robiť tieto veci. Halelúja. Potrebujeme rešpektovať Božie slovo. Máme dať úctu svojim rodičom. Máme dať úctu, proste, a ja neviem čo, ale jednoducho Božie slovo už bolo povedané a na základe toho podľa Božieho slova, podľa Ježišových slov sa máme, halelúja, halelúja, na toto sa potrebujeme zamerať. Nebuď zameraný na duchovné zažitky. Nebuď zameraný na duchovné zažitky. Zažitky vyprchajú. Buď zameraný na slovo. Aj dnes prišiel si tu. Neprídi tu sem len, že aby si mal duchovný zážitok. A teraz zážitky. Padol som, nepadol som. Skákal som, neskákal som. Smial som sa, nesmial som sa. Bol tu pán, nebol tu pán. Bratia a sestry, odovzdali sme chválu. Je tu Božie slovo. Boh ku tebe hovorí. Haleluja, ty to žij. A Boh ťa bude ešte viac posúvať. A ešte viac bude ku tebe hovoriť. Nebuďme zameraní na duchovné zážitky. Videl som zbory, ktorí mali veľké duchovné zážitky a spadli aj tak. Tu nejde o duchovné zážitky, že budeme vyhľadávať duchovné zážitky. My vyhľadávame to, čo Ježiš k nám prehovoril. My to žijeme. Hľadáme pána. Aj keď je niekedy sucho, hľadaš pána. Ale ten dážď príde do tvojho života. Ale na čo je ten dážď? Na čo je ten dážď? Len aby ty si sa cítil dobre? Nie. Boh si ťa chce použiť na určité veci. To si povieme trošili linku neskôr. Preto, bratia a sestry, skutočne sme zameraní na Božie slovo a ja vám chcem ukázať jednu vec. Opýtať sa vás. Trošku si predsvičte teraz svoje myšlienky. Lazár, bohač. Bohač zomiera, ide do pekla. Niektorí hovoria, že toto podobenstvo nie je pravda. Ježiš to povedal. V synovi k nám prehovoril. Je peklo, či není? Ježiš to povedal. 16. kapitola Lukáš. Lazára anieli zaniesli do Abrahamovho lona. Boháča do pekla. Boháč sa tam trápi. A hovorí, príďte omočiť a tak ďalej. A teraz toto je, počúvajte. Keď už nedalo sa mu pomôcť, lebo vedel, Abraham mu povedal, my tam nemôžeme prejsť ku tebe, ani ty k nám. Vtedy jemu hovorí, mám ešte 5 bratov. Mám ešte 5 bratov. Pošlite niekoho, aby im zvestovali slovo. A on hovorí, čo im povedal? Majú tam Mojžiša prorokov, nech ich počúvajú. Halelúja. Ale nie, keby niekto z mŕtvych vstal. Senzácia. Uveria. Zažitok. Niekto z mŕtvych, keby prišiel k ním, oni sa obrátia. Keď im neveria, ani tomu to neuveria. Halelúja. Toto hovorí tam v tom podobenstve, bratia a sestry. Preto máme slovo, prehovoril k nám Boh v synovi. Máme to rešpektovať. Halelúja. Je peklo, je nebo. A tu je dôležité, že Ježiš nám povedal, ako máme byť spasení. Sme spasení. Čo viac chceš? Čo viac chceme? Ako to, že ľudia si nevážia spasenie? Ako to ľudia vidia, že niečo viac? Služba nie je viac ako spasenie. Služba nie je viac ako Ježiš. V synovi ku tebe prehovoril, máme Božie slovo. Si ochotný ho nasledovať? Si ochotný mu slúžiť? Halelúja. Si ochotný byť šťastný? Halelúja. Chodíš do zboru. Pozri, čo nám viac treba. Ale keby naozaj takto rozmýšľali ľudia. Som spasený. Mám odpustené hriechy. Mám prácu. Vďaka Bohu som zdravý. Som zdravý. Sláva Pánovi, mám čo jesť. Boh sa o mňa stará. A Páne, ešte viac mi daj, nech aj ďalší ľudia sa obrátia. Nech viem hovoriť aj ďalším ľuďom. Halelúja.
Aj toho týždňa, alebo chystal som sa do Bystrice, ale nešiel som, seklo ma v Krížoch. A väčšinou, keď sa to udeje, tak potrebuješ už len injekciu a marotku. Ale vo viere som to držal hneď prvý deň. Na druhý deň tak mi prišlo, že idem do roboty. Ale prišlo mi, ja verím tomu, že to bolo zvnútra. Zober jeden deň dovolenku. Bo nechcel som ísť na marotku. Nechcel som sa vláčiť po doktoroch, po injekciách. Zostal som doma, proste modlil som sa. A na tretí deň už som išiel do roboty. Cítil som to ešte. Ale vďaka Bohu aj toto bolo, preto som to nazval, že takto, že z Božej milosti. Z Božej milosti, že Boh ku tebe prehovorí, haleluja, dá ti niečo a na základe toho môžeš ísť ďalej. Preto, bratia a sestry, vážme si to, čo máme. Haleluja, čo chceme viac ako Ježiša? Máme zbor, haleluja, nasledujeme Pána. Buďme šťastní, haleluja. A keď máš nejaké problémy, bratia, sestry, pastor, budeme sa modliť, budeme volať na Pána. Toto je dôležité, bratia a sestry, pretože slovo už bolo povedané. Takže, teraz ideme v krátkosti už len na ten druhý bod. Ak ty si pevný v evanjeliách, ak ty si pevný v Božom slove, Boh ku tebe bude hovoriť viac. Viac budeš počuť na Boží hlas. Toto nech ti neujde teraz, čo ti poviem. Halelúja. Bratia a sestry, niekedy Boh hovorí, nikto nepočuje, ty to počuješ. Pretože pre teba je adresované to slovo. Poďme sa pozrieť na tieto slova. Najprv poďme sa pozrieť na Saula. Skutky apoštolov. Toto druhé je, není už, vlastne nehovoríme o konsolidácii, že v synovi, ale teraz rozprávame o individualite. Nie o individualite takej, že teraz ja s kresťanmi nemám nič a ja už sám. Nie. Ale o takej, že Boh konkrétne, individuálne ku mne neprehovorí, ku tebe prehovorí do tvojho života, čo máš robiť. A keď Boh ku mne chce hovoriť, ku tebe neprehovorí, mne dá to slovo. Poďme teraz na tieto dôkazy z Božieho slova. Skutky apoštolov, 9. kapitola. Prečítame 7. verš. Obratenie Saula. Skutky apoštolov, 9. kapitola, 7. verš. Dobre, čítam. A mužovia, ktorí s ním spolu cestovali, stali ohromení bez slova, ktorí síce hlas počuli. Halelúja, ale nevideli ho. Potom stal Saul zo zeme, ale keď sa mu otvorili oči, nevidel nikoho, vtedy ho pojali za ruku a voviedli do Damašku. Zrazil ho? Pre koho bolo to videnie? Halelúja. Konkrétne k Saulovi povedal, prečo ma prenasleduješ? Halelúja. Konkrétne do jeho života, individuálne a na základe toho Saul sa mohol obrátiť. Teraz dám otázku. Všetci sa takto obrátia? My by sme chceli, že príde sám Ježiš a príde za tebou a povie ti. Ale veľakrát, halelúja, Ježiš to neurobil, lebo už napísal to v Božom slove. A on ti nepovie už, on ti povie cez slovo, ale človek to nevidí. Človek to nevidí. Teraz poďme, ďalšia vec, ostávame skutky apoštolov, 8. kapitola, 6. verš. Dobre som si to napísal. Skutky apoštolov. 8. kapitola, 26. verš, tak. 26. A anjel Pánov prehovoril k Filipovi a povedal, vstaň a hýdi smerom na poludnie na cestu, ktorá vedie z Jeruzalema do Gazy. Tá cesta je pustá. A vstal, išiel a hľa videl muža Etiópa, eunucha veľmoža Kandaky, kráľovnej Etiópie a tak ďalej. Teraz počúvaj ma. Keď ty máš vzťah s Pánom a si to na tom základe vybudovaný na evanjeliách, žiješ to, z ničoho nič Pán ku tebe môže prísť a povie ti, choď tam a povedz tomu človeku evanjelium. Ty pôjdeš, povieš mu evanjelium a ten človek sa obráti a ty povieš, wow, to bolo z ducha. Alebo príde ti nejaký sen. Tebe príde, mne nepríde, lebo teba chce použiť. Rozumiete?
ale musíš byť vybudovaný. Ak nie si vybudovaný na evaneliách a nežiješ to, príde ku tebe Pán a povie ti, bratia a sestry, preto vám hovorím, nie len skrze pastora sa majú obracať ľudia. Žiješ, Pán teba si použije. A ľudia sa budú obracať aj skrze teba. Lebo ty žiješ to evanjelium. Haleluja. Minulého roku, ja viem, že to bolo z ducha. Neviem, či si pamätáš, Ferko. Ja som ti len povedal, že urobíme evangelizáciu v Starej Lesnej. Pamätáš si to? Toho roku? Toho roku. Ja som už 2023. Ale je 22. Haleluja. Ja viem, že to bolo z ducha. Urobíme evangelizáciu. Urobili sme evangelizáciu a v Starej Lesnej sa obratili ľudia. Lebo som vedel, že je to od Pána. Proste takýto len impuls. Ale keď nežiješ, nepríde ku tebe Pán a nepovie ti, choď tam alebo tam. Tam sa ľudia obratia. Najprv evanjelia, čo Ježiš hovorí. Halelúja. Nie lenivosť, nie únava, modlitba, zbor, Božie slovo. Modlitba, zbor, Božie slovo. Evangelizácie. A Boh si ťa bude používať. Halelúja. Teraz dám vám otázku. Určite také na preverenie. Určite si to budeš, niektorí pamätáte. Saul je v Damasku, je slepý. Koho posiela za Saulom? Neposiela celý zbor. Neposiela ani pastora. Neposiela ani staršieho zboru. Osvedčený učeník. Choď na ulici Rovnej. Tam je Saul. Ale pane, ja som počul o ňom. Sojov Kerlas. Aj teraz mal prísť. Ty len choď. Konkrétne prišiel ku Ananiášovi. Ananiáš išiel. A čo sa urobilo? Pavel začal zase vidieť. Pavel sa dal pokrstiť. Halelúja. Halelúja. Prečo halelúja to nepovedal Petrovi, keď bol v Jeruzaléme? Prečo to nepovedal Petrovi? Nie všetko má povedať mne. Boh chce aj ku tebe hovoriť. Keď mne povie, ja chcem tiež urobiť. Halelúja. Povie ti, urob evangelizáciu, urob. Povie ti, kaž tomu, alebo toto, urob. Veď k tebe to povedal, nie mne. A keď mne povie, ja chcem počuť Pána a ja chcem to urobiť. A teraz ja ti poviem, modliš sa. A Peter, ako mal vo zvyku, v 10. kapitole v Skutky apoštolov, ide sa modliť na strechu. Ide sa modliť, z ničoho nič, zjavenie. Halelúja. Prišlo zjavenie, nejaké bytosti, ja neviem, a hovorili nečisté, že má byť a jec. By a jec, Peter. On povedal, pane, od svojej mladosti som nič, halelúja, som nič také nečisté nejedol. A potom, keď sa tá nádoba zdvihla do neba, čo mu povedal, prišli hneď na zvonček, alebo ja neviem čo, zaklopali, vtedy zvonček nebol. A Boh mu hovorí, neotáľaj s nimi neísť, choď, ja som ich poslal. A Peter ide do Korneliovho domu, halelúja, a v Korneliovom dome sa obratia ľudia. Halelúja. Sa obrátia ľudia. Na základe čoho? Pretože individuálne prišlo ku Petrovi, choď. Halelúja, choď. Ak ty budeš rešpektovať to, čo v synovi k tebe prehovoril Boh, v Ježišovi Kristovi a budeme to žiť, prídu aj zázraky. Individuálne nás Boh bude navštevovať. Prídu vízie, môžu prísť aj sny. Príde sen do tvojho života. Príde nejaký nápad, čo máš urobiť. My nepodceňujeme tieto veci, lebo Boh hovorí, starci budú mať s ním, mladenci videnia. Halelúja. Ale dajme toto slovo na prvé miesto. Halelúja. Žijme tie evanjeliá, čo Ježiš k nám prehovoril. Halelúja. A potom individuálne príde ku tebe Pán. Chcem, aby si slúžil v tomto. Chcem, aby si v tomto napredoval. Halelúja. Či to Pán neurobí? Halelúja, či nepríde k tebe a nepoužije si ťa. Halelúja. Aké zjavenia mal apoštol Pavol? Nejdeme to čítať. Prečo to nezjavil Petrovi?
Nie Pavlovi chcel Boh. Keď to bude chcieť zjaviť tebe a nie mne, sláva Bohu, ale zbor sa posunie. Veď ja s tebou superiť nebudem. Ja budem len radovať sa, že haleluja, ľudia sa obracajú. Obracajú sa skrze mňa, nech aj skrze teba. Počúvajte, čítal som slovo. Haleluja. A Boh si vybral 12, ktorí pôjdu preskúmať zem Kanaan. A dvaja neprišli. A Mojžišovi povedal Boh, z tvojho ducha zoberiem a dám trošku aj na nich. Lebo Mojžiš sa žaloval pred Bohom, ja nevládzem. Daj aj na nich ducha, aby aj oni pracovali, aby aj oni robili. A počúvajte teraz, 10 prišli, dvaja neprišli, ostali doma. Ale keď zostúpil duch, aj na tých dvoch prišlo. Duch Svätý. A Jozua prišiel k Mojžišovi. Mojžiš, aj tí, ktorí neprišli, aj na nich zostúpil. A Mojžiš mu hovorí, ty žiarliš za mňa. Ty žiarliš za mňa, že na nich prišiel Svätý Duch. Kiež by Ducha Svätého mali všetci. Všetci, keby mali Ducha Svätého. Aleluja. Boh chce, aby všetci sme mali Ducha Svätého. Taký Filip, diakon, bratia a sestry. Tu ťa to nepozdvihne. Teba pozdvihne Duch. Teba pozdvihne Boh. Teba nepozdvihne len sláva, pozícia. Teba pozdvihne Boh. Keď Boh ti povie, tam je eunuch, choď a kaž mu. Choď prines týchto ľudí k Pánovi. Haleluja. Toto pozdvihuje ľudí, bratia a sestry. Haleluja. Čo bol potom Filip? Evangelista. Evangelista. Filip otvoril Samáriu. Prečo si to nezobral? Prečo si nezobral Samáriu? Bratia. Ale zavolal Petra, Jakuba. Prečo si to nezobral? Lebo vedel o svojom poslaní. Vedel o svojom poslaní. Haleluja. Aj ty maj vzťah s Pánom. Boh chce ku tebe hovoriť. Pavel hovorí, poznám človeka, ktorý bol vytrhnutý až do tretieho neba. Poznám človeka, ktorý bol vytrhnutý až do raja a počul slova, ktoré sa ani tu na zem nesmie vysloviť. Aké zjavenia mal Pavel? Doteraz nevieme. On vie, už je pri Pánovi. Boh nám odkrýva len toľko, koľko my sme poslušní Pánovi. Ja nehovorím, že príde anjel za tebou, ale môže sa stať. Môže sa stať, keď budeš žiť evanjelia. Haleluja, môže sa stať, že aj anjel sa ti zjaví. Pretože toto je novozákonná služba. Amen. Haleluja. Zjavenie Jana, bratia a sestry. Kto napísal zjavenie Jana? Jan. On mal to zjavenie. Už nie Pavel. Ale Jan bol čestný muž. Jan miloval Ježiša. A Jan bol ochotný aj zomrieť pre Ježiša. Haleluja. Preto mal zjavenie. Keby nebol čestný, nenasledoval by Pána, prišiel by k nemu Ježiš, dal by mu zjavenie Jana napísať, to zjavenie. Nie. Miloval Božie slovo, miloval, haleluja, Syna Ježiša Krista. Dajme ešte raz, poprosím ťa, Židom 1. kapitola, 1. verš. Prečítame na záver. Je to dôležité, bratia a sestry. Ja chcem mať zjavenie. Niekedy Boh mlčí. Prehovorí z Božieho slova. Žiješ to. Žijme morálne každý deň. Žijme morálne každý deň. Miluj Pána. A o jednu vec ťa poprosím. Môžeš si myslieť, čo chceš. Ale ja ťa vyzývam k tomu. Halelúja. Buď zameraný nie na pastora. Nebuď zameraný, koľko pastor zlých chýb urobí. Ničíš zbor. Ničíme zbor. Buď zameraný na Ježíša Krista. Buď zameraný na Jeho slovo. Služ Pánovi. Nedávajme sa navzájom dole. Ale buďme zameraní na Božie slovo. Na Božieho Syna, čo nám povedala. Žijme to. Haleluja. A
verím tomu, že Pán pozdvíhne ešte viac. Prečítame, bratia a sestry. Poďme spolu. Kým zadávna, mnoho ráz a mnohým spôsobom hovorieval Boh otcom v prorokoch, za týchto posledných dní nám hovoril v synovi. Dajme veľký potlesk Pánu. Aleluja. Aleluja. Kto k nám prehovoril, Boží syn? Tu je to. Tuto je. Nehovor, že ku tebe nehovorí. Tuto je. On k nám hovorí. Aleluja. Preto len slúžme Pánovi, bratia a sestry. Slúžme mu s celým svojim srdcom. Aleluja. Postavme sa. Aleluja. Shiore le sete de le vere. Shiore le sete yara la mos. Shere le vesandi yara l'amore le seti. Ore le vedi yara la di. Shiore le sati yara la mos. Hegedere le mosanti. Shidiore le vesotere le bosanti. Shidiore le vesore le vesetere le mo. Ora la baka satara la va. Pane, aj keď niekedy mlčíš, máme Tvoje slovo. Máme Evanjelia, vieme ako žiť. Vieme na čo pozerať. Pozeráme na Tvoju obeť, na Tvoj kríž, na Tvoje zmrtvých stanie, na Tvoje slova, Pane. Uctievame ťa a modlím sa za Tvoj ľud, aj za mňa. Hovor k nám aj individuálne. Hovor, Pane, posielaj anielov. Dávaj vízie, halelúja. Dávaj sny, Bože svätý, ľudom. Tvojmu ľudu, Bože svätý. Aby, halelúja, boli pripravení, Pane. Aby prichádzali k ďalším ľuďom. Aby ďalší ľudia sa obracali, Pane. A odovzdávali svoje životy, Pane, Tebe. Používaj si ľudí z tohoto zboru, Pane. Nech máme správne videnie, Pane. Správne videnie. Nie sme zameraní na zážitky. Halelúja, sme zameraní na Tvoje slovo. Na Teba, Pane. A Ty daj Svätého Ducha, Otče. Daj v mene Pána Ježiša Krista, ťa o to prosím. Aby každý, ktorý je tu, Pane, aby sme boli ako Filip, ako Štefán, ako Timotej, ako Apolo, Pane, ako Silvános, Bože svätý, ako Peter, ako Pavel. Nech takíto ľudia sú, Pane, v tomto zbore. Modlím sa, Bože svätý, a láme moc hriechu, láme moc satana v mene Pána Ježiša Krista a rozvezujem ľudí, Pane. Rozvezujem ľudí do Tvojho pokoja, do správneho videnia, lebo Ty si veľký Boh, si veľký Pán a ja ťa uctievam v mocnom mene Ježiš. Amen. Aleluja. Zaspievame ešte piesničku. Aleluja. Orala si ja smelo. Smeli buďte, ako chcete. Aleluja. Aleluja, ak má niekto nejakú potrebu, kľudne môžete prísť, budeme sa modliť. Aleluja, budeme volať na Pána a uctievame ťa, Ježiš, chválime ťa, zvelebujeme ťa, Pane. Tu, keby šiesť prečo trónu, uctievame ťa, Ježiš. Ježiš, Ty rizortavel pramende, Sola,
Sola, y la vez a